Ja už viem, kde sa stala chyba. Tuto bola chyba, že som išiel s bowlermi. To bol posledný útok, inak keď som išiel s bowlermi. A išiel som z tejto strany, pretože som si myslel, že bowlery dajú 3 hviezdy. Teoreticky aj dali, ale neviem na ktorom kontinente, či na kontinente planéta nejaká iná, alebo ja neviem. Ja vy práve svojujete ďalšie videjko zo série Clash of Clans. Dneska to točí 9.3.2020. Práve máme koronavírusové prázdiny, čo je pre vás nepodstatné. Možno o tom bolo videjko, možno nie. Ja neviem proste, jednoducho teraz to točím, lebo mám na to náladu. Mám celkom plné storage, že dáme zo pár upgradeov. Poviem vám, čo som upgradeol včera v noci, lebo som si myslel, že nebudem natáčať v najbližšej dobe, lebo mám proste pretočiť mňa celý týždeň. Preto aj hneď takto na úvod poviem, že proste neviem, kedy toto videjko vychádza, jak už je u mňa klasika. Taktiež poviem, ak si tu nový, nezabudni nachneť odber, dať tam zvonček, dať tam like, to ma veľmi podporí. Vypnúť si adblocker, to je najlepšia vec, ako ma môžeš podporiť, ako mám motiváciu točiť ďalej Clash of Clans a tak ďalej. No a asi tak toľko na úvod, absolútne netuším, jak dlho bude toto videjko, o čom bude, teoreticky viem, no a my poďme rovno do hry. OK, takže vidíte, že tuto máme zo pár tisíc dárku, ktorý mi preteká. OK, vyberieme si kolektory, máme tu takto krásnu armádu, čož hneď zaútočíme v CVL-kách, pretože chceme dať vlastne Royal Championku. Ja keď tak pozerám na kameru, tak dúfam, že je to dobré. Tuto išiel Vertical, dal bohužiaľ jednu hviezdu, takže dúfam, že jeho supera dáme na 3 hviezdy. Čož keď tak pozerám na toho týpka, tak by sme mohli dať, tu keby sme išli s Pekahausom tam, ja nebudem obkecávať, proste vy poznáte moje taktiky, ale hneď takto na ovoci zaútočíme. Minule, keď som útočil takto na ovoci, myslím, že to malo úspech, lebo proste som neobkecával a nič, takže ideme rovno takto s Pekahausom. Tuto dáme na Mortar vlastne Baby Draka, tuto dáme Queenu, nejde, dáme hneď healerky, lebo už dostala damage, takže v pohodičke môžeme dať healerku na pohodu, poďme, nachystáme si takto Poison, nie, tam nechoď Queena, dobre, nachystáme si túto Rage, hovorím, už vychádza Poison, takže to poizneme celé a môžeme to aj freezer, OK, tak teraz mi píše zrovna výško, zabudol som vyplúčať hitky a čo to tam vidím, healerky zomreli, healerky zomierajú. Haló, čo som to tam videl? Healerky zomierali, dobre som tam videl. Hen tam Wallbreakery rozbili hradby aj s Giantmi, čo sa mi celkom páči. Mohli by sme zervať ešte aj Ego s touto Queenou, čož dúfam, že mi vyjde. Čož by teoreticky mohlo vyjsť, lebo proste Queena easy take down. OK, tamtí dokonca ničia volačo, OK, na pohodu. OK, Ego down. Mohli by sme ešte skúsiť zničiť hradby s Queenou, čož keď dáme takto a dáme tam Wallbreakerov, poď to skúsiť, Wallbreakery, stihnite to skôr, než Queena sa otočí a rozmyslí. Poď, Queena, počkaj, ešte tam to rozbí. Bráško, to by si bol... Oh my god. Keby som teraz ako wow, OK, tak King by mohol ísť po THčku, ale my ho nebudeme dávať po THčku. My dáme Kinga na vyčistenie, nie, nemusíme ani Kinga dávať na vyčistenie, dáme sem rovno minerov, dáme sem rovno hogov, pretože máme krásnu cestu vybudovanú z toho, takže na pohodu. Eagle nemáme, takže v pohode môžeme healovať hogov ešte neskôr, lebo tu žiadny splash nie je. Maximálne tu môžeme tak trošku healovať, lebo tam vybuchne giant bomba. Na pohodu, na parádu, dáme si to sem, dáme Queene abilitku, dáme sem heal, lebo proste tam je THčko, ktoré môžeme freezovať. Tak na pohodu, pohodička, budeme vardenovať teraz, bum, krásne, lebo proti THčku musíme vardenovať. Dáme sa na druhú stranu Wizarda aj s Archerkou, Kinga môžeme dať tiež na podporu tohto Wizarda s Archerkou a myslím si, že parádne 3 hviezdy to padli. Takže v pohodičke, ešte nám dokonca zostal aj plný život Heroes okrem tej Queeny, takže keď by sme boostli Queenu, tak by to bolo super. Myslím si, že Royal Championke môžeme dať teraz abilitku, Kingovi môžeme dať taktiež abilitku. Vidíte, jak ďaleko letel ten štít? No a krásne 3 hviezdy, na pohodu, easy chill, klídeček, žiadne problémy, 3 hviezdy, jak nič. Vidíte, že táto taktika sa oplatí, už ju celkom viem, teraz nechcem to zakriknúť, ale dobre, OK, doletieme ti balóny, lebo chudáku čaká určite dlho na balóny. Rip moje gemy, ale však vy sponzorujete toto videjko, takže vlastne ďakujte Vertical, ďakuj keď tak priamo mojim fanúšikom za to, že ti to donatujem. No a teraz poďme dať Royal Championku na level 20. Mám tu aj Book of Heroes v shope, ale ja ju kupovať nebudem. Inak Builder Base sa blíži veľký update, na čo sa neskutočne teším, ale to bol sneak peek number 1, čo znamená, že proste nejaké odhalenie informácie číslo 1, bude ich strašne veľa. Čo som včera spravil, že som dal upgradovať vlastne túto Wizard Tower na vyšší level. Ja dneska premýšľam, že ho búknem. I keď tuto mám ešte búk, či to už som nie, ten už som dostal. OK, tak to som zvedavý, ak bude vyzerať ten skin. Fakt to bude ultra insane a som zvedavý, či bude Royal Championka. Fakt som
Fakt ma to celkom zaujíma. Dúfam, že bude tá Royal Championka. Môžete mi napísať, či by ste si kúpili Gold Pass, aj keby bola Royal Championku a vy to Royal Championku nemáte. Napíšte mi to do komentárov. Fakt by ma to zaujímalo, že koľko ľudí si takto kúpi oné. Tu máme 37 minútovú Queenu. Teoreticky, koľko stojí boost na Queenu? Na Queenu 10. Jemov stojí boost, takže boostneme Queenu. Nech ju máme za 10 minút, to by sme mohli aj v dnešnom videjku ešte zaútočiť. Keby to stalo viac, tak nie. Ale keďže to stojí tak málo, tak áno. No a my musíme všetken gold, všetken elixir minút do hradieb. No a potom za dark dať vlastne túto Royal Championku. Povedne som chcel bukovať, ale jak tak pozerám, za jeden deň nám končia toto zase oné. Takže zajtra zase môžem točiť ďalšie videjko. No ale každopádne poďme dať hradby, inak dal som aj ďalšie hradby, takže ešte 59 už iba, takže jedna hradba, druhá hradba na pohodu. Máme ešte dokonca aj 6 wallringov, čo znamená, že môžeme dať ďalšiu hradbu, boom. Krásne, už wallringy nemáme. A dáme ešte jednu hradbu. A mohli by sme dať ešte jednu nejakú hradbičku. Keď tak pozerám, mohli by sme ísť odtiaľto, takže v pohodičke tak. Ešte máme aj na jednu hradbu, ale myslím si, že to je teoreticky zbytočné. Ja neviem, že či teraz to dať alebo nie. Ale však dáme, na účel videa dáme tam aj druhú hradbu, tak na pohodu. Boostíme si kolektory a boosty, lebo potrebujeme do zajtra čo najviac našporiť. Darku teda nie, ale však čo už. Dáme teda Royal Championku na vyšší level, konečne na max, na level 20, bude to druhý hero, ktorého mám na maximume. Čo som to teraz zadral? Na maxe. A takže 3, 2, 1, BOOM! Krásne, nestala ani tak veľa, stala celkom dosť, ale nie moc. Tuto máme nejaký reward, Shovel of Obstacles, OK, to nemôžeme zobrať, že? OK, tak za 50 gemov to nepredáme, to si potom poremovujeme, popremiestňujeme a tak ďalej. No a teraz určite vy čakáte na to, koľkáty sme my vlastne skončili v CVL-ka. Jak sme na tom, progres CVL-ka a tak ďalej a tak ďalej. Moc nie som z toho nadšený, prvý dní sme boli strašne prví a strašne sme to dávali a posledný teda pár dní, jeden deň sme pofailili, lebo tí zaútočili posledných pár minút dokonca, čiže dali takú trojan varku takzvanú, čiže to znamená, že útočíte posledných pár minút dokonca všetci naraz, neútočili všetci naraz posledných pár minút, ale väčšina z nich áno. No a jak tuto môžete vidieť, tak my sme už prvý deň dostali vlastne zmetok trošku medzi teatriniaskami, lebo Vertical bol asi zvyknutý, že hrá vlastne vo vyšších klanoch, kde sa menia supery, čo sme neskôr začali praktizovať aj my. Ale prvý bol taký fail, pretože proste nedal túto. Ja som síce jeho sedmičku tiež nedal, tuším nie, to bol Adamesek nedal, ja som dal jeho jedenáctku, čož je celkom easy. Môžeme si ukázať ten útok, neviem či som útočil. Vidíte, že celkom easy proste taktika a zvlášť na Hogi to bolo úplne v pohode zničené. Tam som sa učil s týmito. Cieľom bolo zničiť TAčko, vylákať klánkasty, čo sa mi všetko podarilo, krásne by ten útok vyšiel. Nebudeme si ukazovať nejak moc veľa útokov, len teda vám chcem ukázať, že teda reálne vlastne Johnny dal pekné útoky, Wolfer dal pekné útoky a tak ďalej, proste vidíte, že ja som išiel dosť nízko, lebo sa tu stalo nedorozumenie a jednoducho, neviem, no keď tak si zastavte video a pozrite sa, vidíte sami, že proste síce sme tento prvý deň vyhrali, ale proste nejaký spôsob sme to potom neskôr pokazili. Druhý deň sme opäť vyhrali, čo sme ich rozbili totálne na šrot, čože nechápem, jak tuto niekto, ja aj Miško to áno, to viem o ňom, a Liquid nedali 3 hviezdy a proste títo vyšší. Samozrejme, ja som to vyfailil a dal 1 hviezdu, lebo som voláčom. Ja som to dofakal, lebo som si myslel, že idem na 3 hviezdy. Ja som išiel s bowlermi, prosím. Ja už viem, kde sa stala chyba, tuto bola chyba, že som išiel s bowlermi, to bol posledný útok, inak keď som išiel s bowlermi. A išiel som z tejto strany, pretože som si myslel, že bowlery dajú 3 hviezdy. Teoreticky aj dali, ale neviem na ktorom kontinente, či na kontinente je planéta nejaká iná, alebo ja neviem. Ale jednoducho tam sa to pokazil. No a ideme ďalej, máme tu tretí deň, ktorý bol taký akože celkom v pohode, tam už sme ako vyhrali Indian Players, ty vidíte, že sú poslední a tak ďalej. Zase Lišak jednohviezdný útok, ako špatný zlý útok, zase som sa, neviem prečo som to takto dofakal. Hovorím, trvalo mi chvíľku, kým som sa naučil aj wallbreakerov používať a celú tú taktiku, našiel som si taký svojský štýl na to a celé to mohlo byť inak, toto som dofakal totálne, kompletne a proste inak pekné útoky, Jandic nádherné útoky, proste Vertical krásne útoky, vidíte, likvidátor, to boli po väčšine rushe, takže sme to dali, tuto Janus by to trošku dofakal, no a tu bol ten bod zlomu, takzvaný bod zlomu, pretože za prvé sme prehrali a to boli tí tipci, ktorí nás dali na posledných pár sekúnd, hej, my sme vyhrávali strašne dlho,
a potom sme z nejakého dôvodu, ja neviem, ani vidíte, že celkom niektoré útoky sú fakt pekné, že proste boli tu aj, ako dali by sme to trojhviezdy, lišiak a tak ďalej, dali by sme to, vidíte, že ani oni nemajú nejaké moc dobré útoky, ale tuto bol problém, že proste tá 11 išla proti tej 13, dáme si náhodný útok od Sasa napríklad, vidíte, je to taká raštutá tá 13, možno keby nešiel Edrakvi, ale niečo vidím, možno keby v ten deň bola iná zostava, alebo niečo také by sme to vyhrali, ale to bolo po zlomu. Pričom tí Japonci či Číňanci vidíte, že sú prví a jednoducho nás pokorili, zničili a proste jednoducho nás dali. Tuto sa stala ďalšia chyba, že milý pán Lišiak zabudol zautočiť, pretože bol strašne zadeprázdnený tým, aby vám dal minulý týždeň alebo tento týždeň, neviem jak to pomixujem, každý deň videa, strihal videa, proste editoval, všetko bol zadeprázdnený, potom sa venoval do školy, strašne sa drtil do školy, aby to všetko stihol, robil výkresy a tak ďalej. No a ochotní ľudia z klanu mi zabudli napísať. Samozrejme, ja viem, že aj vy ste mali určite kopu povinností do školy, ale jednoducho som zabudol, takže som nezautočil ani za Miška, ktorý ma poprosil, že či na ňo zautočím. Takže vlastne free 3 hviezdy, alebo možno 6 hviezd bolo preč a mal som jednoducho proste problém, nesiel som to a tým pádom sme došli o hviezdy, ale aj tak by nám to v konečnom dôsledku, no teraz by nám to pomohlo proti týmto Induku, ale to vôbec nevadí. No a 6. deň to bol teraz, teraz sme dali taký obrat. Vyhrali sme proti posledným, čože teda predposledným, čože aká nečakaná vec. Lišiak išiel opäť znovu na peťku, krásne 3 hviezdy. Zase môžeme si ukázať, ja viem, že teraz zniem trošku moc tak akože sebecky, že ukazujem len svoje útoky, ale taký rýchly útok si ukážeme, iba to bolo proste pár sekúnd. Ja vám chcem ukázať iba tie basky. A jednoducho Adamesek dal útok na dvojku. Janis dal celkom pekný útok. Tomáš dal, teda to som bol ja, vertikál dal celkom, počkaj, tam išiel Tomáš vertikál, išiel kam na desinu. Áno, posúvali sme sa, snažili sme sa dať 3 hviezdy všade. Patrix, toto som nechápal, jak nemohol teda desinu na 3, ale OK, čo už. Hovorím, niekedy tá zostava mala byť úplne iná a niekedy tak, ale ja som fakt bez GG-ho, je to ťažké, inak ak náhodou GG sleduješ toto videjko, tak ťa zdravím. Kto vie, kto je GG, prosím vás, fakt vás prosím, toto je asi na začiatku videa. Dajte do komentáru GG a srdiečko. Ak to vyjde, tak budem neskutočne vďačný, pretože on má teraz pauzu od Kleška a dúfam, že ho to poteší, keď uvidí toto videjko. No a teraz sme v poslednom dni, kedy je Pulsatrix 3 hviezdy. Tuto Jano trošku pokazil útok s 50% a aspoň tých 50%. Wolfer tiež pokazil útok a nič sa nedieje. Ja som tiež pokazil prvých pár dní a teraz dávam pekné útoky. Vidíte, Lišiak, trojhviezdny, lebo si menil z vertikálne, to sme teraz útočili. Jano tiež zlý útok, ale to nevadí. Panda tiež zlý útok. Janic, nádherný útok, môžeme si ukázať Janicov nádherný útok v poslednom dni. On mal boosty totiž to, takže to ani neriešime. Jednoducho ste pochopili princíp CVL, no a dúfam, že teda sme skončili tretí alebo štvrtý. Ja vám sa dám určite výsledky várky, že ak sme skončili, aj komu som dal odmeny, pretože proste, aby som to mal zdokumentované a netvrdil niekto, že som mu nedal, keď som mu mal dať túto za minútu, máme Queenu, aj za 40 sekúnd môžeme dať request, čo mi pripomína, že musím niekomu napísať, aby mi donatol. Napísal som práve do našej Discord skupiny, že poprosím donate, že točím. Tak dúfam, že tu niekto je taký, že by proste točí, teda, že by proste by chcel donatnúť, keď točím. Tuto si vyberieme ešte tieto srandy, ktoré tu máme, to som mohol vybrať net. A inak fasa, že máme 6 builderov. Inak keď sa pozrieme do Progress Base dneska pred včerom, alebo kedy som tam vlastne editoval zo pár vecí, tak si vlastne môžeme všimnúť, že už nám chýbajú len 2 Wizard Tavre, 6 kanónov, tieto 2 kanóny už sú na max. Vlastne na max myslím na 17, potom nám chýbajú ešte na 18 na úplný max. Tieto 2 Wizard Tavre, ktoré pravdepodobne budem hemrovať, neviem úplne 100%, hradeb nám chýba len 60, alebo koľko sme to videli. No a potom nám chýba strašne veľa trepiek. Toto nie, lebo Spring trepy sú na max. A tieto všetky trepky, čo nie sú tu, túto dve máme na max a tieto ostatné ešte nemáme. Takže asi tak. Vesnička nám dal Gianti, ďakujem ti, počkaj, Mens je Vesnička? OK, nastavil som ešte nickname Vesničke, aby mal nastavený, takže ďakujem ti veľmi pekne, takto na videjko máš špeciálne vďaka takto vo videjku. No a môžeme ísť ďalší útok, takto v legende proste dneska dva útoky, len tak nič. To bude asi záver dnešného videjka, no a tuto si poviete, že Boltaj, a odkiaľ mám ísť v takýchto bejsach? Ja tak nenavidím takéto typy bejsok, ale bohužiaľ PK House musím dať takto bližšie, pretože proste chceme, aby reálne, počkaj, musíme chvíľku počkať, musíme to vypoiznovať, musíme to vyrangeovať, takto a poď, teraz tam dáme healerky, tak na pohodu, vypoiznujeme to, totiž to PK House dal sem, pretože potrebujeme zničiť čo najviac storageov a myslel som si, že aj tá PK zničí volačo, ale teda bohužiaľ to nezničili toľko, Baby Draka skúsime dať sem, i keď tam sú Tesly, oh shit, OK.
jedna healerka išla na smrť, ale však snáď to nejak nevadí. OK, máme ešte freeze. Nemám rád takéto typy base-ov. Chodí sa zvyčajne z opačnej strany, len Boltaj proste musí ísť z tejto a skúsime to rašnúť. Skúsime to rašnúť, proste teraz to skúsime rašnúť s bombermi, poď rýchlo a frizujeme Inferno, poď nájsť na pohodu, dobre, máme to tam rozbité. Queena by mala ísť dnu, v pohodičke, ešte máme jeden friz, ale ten dúfam, že nebudeme potrebovať, lebo poď Queena, poď, rýchlo, wow, ok, prežila to, na pohodu, už nemáme rage žiadny, takže vlastne teoreticky prvý cieľ je splnený, môžeme dať Kinga, neviem ani kam mám dať Kinga, premýšľam, že kam položiť Kinga, ale asi reálne neviem, lebo podľa toho, kam položíte Kinga, z tej strany pôjdete s minermi a s hogmi, teda nemusíte, ale odporúča sa to tak. OK, scattershot takto frizujeme, to som síce nemusel frizovať tým pádom, keď dala aj blitko, ale však čo už. Zostali tam len zo pár healeriek, nevadí, toto asi na 3 nepadne, dáme podporu Wizarda zo zadu. A teraz poďme s minermi tadeto, s hogmi tadeto, tak na pohodu dáme sem takto a čakáme. Máme už len healy, takže asi budeme healovať hneď teraz tých hogov, lebo tam je giant bomba. A je tam aj ten debilný scattershot, ktorý bude... Jajajajaj, to bude bolieť, OK. Mohol by som to vardenovať asi aj, lebo tam proste je ten TH efekt, takže tam by som to mohol vardenovať. Na dve hviezdy to asi nedáme, neviem prečo som dal Archerku priamo do kanónu, ale OK, whatever. Tam to trošku som pokazil, ale to nevadí. Táto base, dobre, na budúce skúsim ísť z druhej strany, pripomeňte mi, že na budúce mám ísť z druhej strany. Ono sa táto base dá určite krásne dať na 3, ale ja ešte nejakým spôsobom neviem, koľko base-ov dávať proste. Bolo tam aj to single inferno a tak ďalej, ale jednoducho musíte pochopiť, že sa lepším než to bolo, som lepší než to bolo. Už aspoň útočím, vidíte, že som celkom vysoko v legende a tak ďalej a tak ďalej. Máme stavať siege machine, dali sme request, tuto máme ten bordel, ktorý nebudeme vyberať. No a to je asi aj z dnešného videa všetko. Pokiaľ si video páčilo, nezabudnite aké palce hore, pokiaľ si video páčilo, nezabudnite aké 10 palce hore, nezabudnite, ja som Otaj Motyrix Život, stojí za svojím názorom, myšlienkom a pocitom, odoberaj, lajkuj, komentom, no a my sa vidíme ďalšie videa, takže čau.